Máme tmu, ne? A sa otáčim. Má
Aby sme sa nekrosli. Ty jo, sorry. Pro mňa to bol s tým krosovaním. Utíkaj a budú čekať jenom tady dva. Cáčko môžu zpátky, to je zbytečné. A máme tmu, ne? Samáti. Kde ohrožujeme je? Hej, tu ja myslím, že nad náma je ta ponorka. Tak bych radši točil. Mm-hmm.